ten môj pradedo práve, ktorý sa rozhodol, že nebude sa so svojimi synmi rozprávať viacej po rómsky, lebo si myslel, že im tým zabezpečí lepšiu budúcnosť, keď nebudú rozprávať ich jazykom. Tak vo všeobecnosti mám veľmi kladný vzťah k rastlinám a toto je tie rastliny, ktoré sú vybrané pre túto výstavu, sú vlastne takou treťou etapou v mojom živote. Ja som najskôr začínala s citrusovníkmi, potom som pestovala mäsožravky a keď začala pandémia a bola som neustále doma zavretá, tak som sa vrátila k tomu a začala som si pestovať rastliny a nejako prirodzene sa mi vytvorila kolekcia zložená z troch odlišných rastlín, ako kalatei, alokázie a begonie. Veľmi vyhovovali podmienkam môjho bytu, že sa im tam darilo. No a keď som si čítala o nich, že za každým, keď mi nejaká nová rastlinka prišla, keď mi kuriér priniesol nejaký nový typ, tak som si čítala, že odkiaľ je, ako sa o ňu starať a tak. A vlastne vtedy som si náhodne, pretože stále som samozrejme riešila rómsku históriu, vtedy som pracovala pre výstavu pre Múzeum rómskej kultúry v Brne, takže stále som mala na pozadí históriu Rómov. A zrazu, keď som si čítala o tých rastlinách, o ich pôvode, že odkiaľ vznikli, alebo kde ich prvýkrát objavili, tak to boli veľmi podobné miesta tým, odkiaľ vlastne Rómovia začali putovať sem do Európy. Takže ja som neskôr tú kolekciu rozšírila o tie, ktoré ako keby obrazne zastupujú tú migráciu Rómov, keď začali z Indie cez Perziu až do Európy. A naozaj tie kultivary, ktoré tu mám, alebo tie rastliny, kalatei, alokázie, begonie, keď by sme išli po každej z nich, tak každá ako keby bude symbolicky na tej mape ukazovať, že kadiaľ tí Rómovia putovali. Že vlastne mi tu majú takú funkciu v tom projekte, že sú ako keby metaforou toho rómstva alebo tej expresivity a tej takej nejakej to, ako Rómov vo všeobecnosti vníma stále majorita ako niečo divoké, exotické a podobne. Posledných 10 rokov sa vo svojej tvorbe venujem práve rómskej svojej identite, nejako vo verejnom dialógu, že nikdy predtým som to vo svojich umeleckých projektoch nemala. A je to hlavne o tom, že táto nová generácia nás, Rómov, ktorí sme vyrastali vlastne v tých asimilovaných rodinách, vyrastala ako keby z bodu nula. Že stratili sme mnohí z nás náš materinský jazyk vplyvom toho, že naši predkovia sa rozhodli, že nebudú už rozprávať po rómsky, že to bude ako keby pre nás, pre tú mladšiu generáciu lepšie. Ale možno oni si neuvedomili práve to, že my naozaj nebudeme vlastne nikam patriť. Že ako keby nepatríš ani tam. Vždy som sa cítila nejako napomedzi. Nevyrastala som v rodine, ktorá by žila na periférii, že vždy sme boli súčasťou majority. Ale až keď som dosiahla vlastne to najvyššie vzdelanie, keď som získala ten 3. stupeň ako doktorátu, tak som mala pocit, že môžem sa k tejto téme vyjadriť aj ja prostredníctvom svojho vizuálneho jazyku a zistila som, že tá otázka tej témy alebo spracovávania rôznych historických východisk toho, prečo sa vlastne Rómovia v celej Európe dostali na perifériu alebo že prečo sú tak vnímaní, tak mi pomohlo pochopiť práve tú majoritu. Prečo ich ako keby stále v nejakom zmysle odsudzuje, že veľa o nejakých represiách z minulosti som netušila, nikdy sme sa to v škole neučili. Že jednak notový záznam je najstaršia forma zápisu hudobného, európsky štandard, ale
každý, kto pozná tradičné rómske piesne, vie, že zahrať nejakú tradičnú rómsku pieseň v žánre ako je halgato alebo ľoke gila je iba prostredníctvom toho notového záznamu nemožné. Hej? Že pokiaľ nemáš tú ako nejakú svoju skúsenosť s istým typom alebo teda žánrom rómskej hudby, tak prostredníctvom toho notového záznamu to nezahráš. A vlastne pre mňa je ten notový záznam ako keby v tej výstave tu takým komplexným kritickým pointom, že ako keby cez ten notový záznam kritizujem celú tú históriu tých dokumentov historických, ktoré kedy boli písané alebo sa vzťahovali k Rómom, k ich životu alebo ku kultúre Rómov. Že tak ako sú chybné vlastne tieto záznamy, tak rovnako chybné sú tie historické dokumenty, ktoré odkazujú k Rómom. Každá krajina, veď to je akože na tom je to fajn, že napriek tomu, že kritizujem tie historické dokumenty, tak som rada, že nejaké existujú, že máme vlastne dnes s čím pracovať a naozaj každá krajina má celkom slušnú kolekciu takýchto notových záznamov. Nájdeš ich v starých knihách, ktoré nejakým spôsobom referujú o kultúre Rómov. Takže naozaj v súčasnosti ja mám ten archív celkom veľký, že z každej krajiny si vieš nájsť, akým spôsobom alebo o čom spievali Rómovia v tej ktorej krajine. Tak keď som začala s touto témou, ako verejne ho rozprávať o svojej rómskej identite, tak som si vytvorila takýto nick alebo alter ego Bári Raklóri, čo sú vlastne dve slova z rómčiny. A možno zase vieš alebo nevieš, ale je to ešte aj do týchto dôb úplne bežné, že členovia rómskej komunity si dávajú prezývky. A celé klany, celé rodiny majú svoje prezývky. Ja, keď som bola malá, tak mi začali hovoriť Bári. A Bári znamená v rómčine veľká. A vlastne hovorili mi preto tak, lebo som sa narodila ako veľmi veľké bábätko. Takže to bolo také veľmi jednoduché, že začali mi hovoriť Bári. A to Raklóri v rómčine, alebo teda pre chlapca by bolo Raklóro, alebo v skratke Raklo, Rakli alebo Raklo, je vlastne označenie pre dieťa, akože chlapca alebo dievča nerómskych rodičov. A ja som z rómskej rodiny, moji rodičia sú Rómovia, ale vplyvom toho, že boli asimilovaní a všetko nepoužívame tú materinskú reč, tak vlastne ja som to slovíčko ako Raklóri použila ako na vyjadrenie toho balansu, toho, čo žijem, aká je moja identita, že pre niekoho, možno pre nejakého tradičného Róma, už ja Rómka ani nemusím byť, hej, keďže nerozprávam rómčinou, alebo teda neovládam rómčinu, takže naozaj tá hĺbka tej identity, že o čom je tá rómska identita, je pre každého jednotlivca by ti vedel rozprávať svoje problémy, akože že čo s tým, kto má, ako sa v tom vieme nájsť, alebo naopak, ako sa strácame, ako sa nevieme identifikovať s tým, kto vlastne sme, alebo čo sme. Ale tá moja prezývka Bári Raklóri je vlastne taký synergický point medzi majoritou a minoritou. Ja stále vravím, že vyrastala som v majorite napriek tomu, že mám rómskú rodinu, ale nikdy som nevyrastala nejako uzavreto. Raklóri je dcéra dievča nerómskych rodičov, ako keby. Vieš, že to je to označenie. A ja to používam aj kvôli tomu, že v mojej rodine sa toto slovíčko používalo trochu inak ako možno u ostatných Rómov. Že moja babka, keď môjho otca, keď bol malý, keď išla s ním k doktorovi, alebo ja neviem, do kina, keď si ho pekne obliekla, tak mu často povedala, že si pekný ako Raklórko. Ako keby, vieš, že a teraz, ako ja, keď sa k tomu ako so svojím vedomím vraciam, že z čoho tá moja rodina vlastne vychádzala, že oni sa chceli podobať tým nerómom. Takže, ale toto si asi veľa ľudí z rómskej komunity neuvedomuje. A rovnako to najmä vidíš v tom, že oni ani netušia, prečo je dobré, alebo prečo by mali o sebe premýšľať ako o Rómoch a nie ako o cigánoch. Že tým, že nevedia tie historické súvislosti
sami o sebe prestali generačne na 3 generácie, dajme tomu, rozprávať. To sa stalo hlavne po vojne, alebo v tom, vieme aj oveľa skôr o skorších represiách, ako bola druhá svetová vojna. Tak tým, že oni nemajú vzťah k tomu cez ten jazyk, k tej kultúre alebo k tej histórii, tak oni ani netušia, že vlastne to slovíčko cigán je pre nich hanlivé. A bijú sa tu potom ako keby tie snahy tých rómskych intelektuálov o ľudí, ktorí netušia o svojej histórii alebo o nejakých veciach. Takže tá asimilácia naozaj spôsobila takú, že dosť veľkú smršť a máme tu teraz generáciu, ktorá, ja si myslím, že moja generácia naozaj začína na bode 0 a má možnosť niečo zmeniť. Uvidíme, že čo to všetko vlastne prinesie. Že tá skrytá ako keby história tých rómskych nejakých artefaktov alebo z tých historických udalostí je tu pre toho diváka trochu prekrytá tými rastlinami. Lebo ty, keď vojdeš a uvidíš tieto naozaj krásne rastliny, tak mala som možnosť to pozorovať pár dní, keď sme to tu inštalovali a naozaj ľudia vychádzali s obrovským úsmevom na tvári, že je to proste tak, že tie rastliny robia ľudí šťastnými. A vidieť tu kúsok toho života v niečom, o čom ja hovorím, že je mŕtve, že ja hovorím, že rómska tradičná kultúra už je mŕtva, ako veľmi by sme chceli, aby nebola, ale podľa mňa niektoré jej časti už sú naozaj nefunkčné v dnešnej dobe. A ten kontrast toho živého, že to, čo ako keby vyrastá z toho, sa mi práve na tom páči. Práve prostredníctvom toho živého organizmu, ktorý tu je. A ja som ho nazvala, že je to ako keby epifit. Že to nie je, že prirovnávam to spoločenstvo rastlín k epifitu. A je to zase z rastlinného spoločenstva, že to nie je ako parazitický, že dávam to do kontrastu, že to nie sú parazitické koexistencie medzi sebou, ako mnohí vnímajú tú rómskú kultúru, že parazituje na tej majoritnej. Ale práve ja to ukazujem v tom symbiotickom, synergickom ako epifit, že je to jeden spoločný žijúci organizmus, kde jedno nesie druhé. A nie je tak, že by ho vyhubilo, ale iba sa nesú vzájomne spolu. Takže... Sa navzájom potrebujú. Áno, aj.